Ahojte, milí fanúšikovia PKD stravy. Dneska tu máme Zuzku a Zuzka nám v krátkosti povie o sebe, čo robí, čo má rada a potom sa pustíme do otázok ohľadom zmeny stravovania a čo jej to prinieslo. No, tak ja sa volám Zuzana a čo mám rada, tak ja rada turistikujem, varím, pečiem, zaoberám sa takým aj tým holistickým životným prístupom. Chodím do práce, mám 2 deti, už dospelé. No a čo ma priviedlo k PKD, bol môj zdravotný stav, ktorý minulý rok mi úplne, že môj organizmus pre mňa, keď som to tak brala, že zlyhal na to všetko, čo som mala naštudované, čo som aplikovala do života, tak... No, k tomu sa dostaneme. Áno. Tak v máji sa stalo, že mi začalo úplne haprovať trávenie a nešlo to nejak zastaviť. No a odtedy sa dávam dokopy. Vďaka PKD. Dobre, tak ja sa spýtam na začiatok, že čo vás priviedlo na paleo-ketogénne stravovanie? Okamih, ktorý vlastne rozhodol o tom, že sa ide zmeniť stravovanie. Odkiaľ ste zobrali informácie, tie prvotné? No ja vlastne som tak prirodzene prešla na to, lebo ja som si už písala normálne denník, že čo som daný deň zjedla, či ma bolelo brucho, či ma prehnalo, lebo som v máji začala mať dosť silné hnačky. No a mne na tom zozname ostalo pár vecí a medzi tým bolo mäso a tuk. A cez jednu známu, ktorá mi písala, že ona je na PKD už, ja neviem, rok, ale ja som nevedela, čo to PKD znamená. Ona mi to len tak frkla. Idem na 85% na PKD, tak ja som začala googliť, že čo je PKD. No a tam som natrafila na vás a pochopila som, že sa stravuje mäso, vnútornosti a tuk. A podarilo sa mi nakontaktovať na 2 ženy, ktoré... Jedna išla úplne PKD a jedna, lebo tá bola u vás na mentoringu a jedna bola taká, ktorá si to študovala sama. A ona tam mala aj iné veci okrem mäsa a tuku, ale išla tiež aj na vnútornostiach. Takže tak som sa k tomu dostala. Potom vy ste mali, keď som sa dostala na vašu stránku, tak máte za 7 dní zadarmo sa dostať do tej členskej zóny. No tak ja som na tých 7 dní využila totálne naplno a čo sa dalo, ja som všetko prešla, tie videá, no a už som si robila poznámky a už som išla viac menej potom už na tom mese. A pri tej jednej pani, čo som s ňou telefonovala, tak ona mi povedala, že som mala asi hodinový telefonát s ňou a hovorí mi, že ak už som na tej strave ako takej, tak že nech isto kontaktujem vás, že potrebujem nastaviť. Vtedy som nevedela, čo to ešte znamená nastaviť. No a že je veľmi dobré, aby som bola nastavená tak, ako treba, aby sa dialo v tom tele, čo sa má diať. No a ja som vlastne v tom okamihu písala potom vám a ja som bola na Marotke, tak som si povedala, keď už teda som doma nevládna, nefunkčná, tak vravím, kedy, keď nie teraz začať. Tak takto som sa dostala priamo k vám. No výborne. Je dobre, keď človek narazí na niekoho, kto má skúsenosť, že proste vie si to vyhodnotiť zo skúseností, nie len z niečoho, čo si prečíta. Ale aj vlastne študovali boli ste aj v členskej zóne. Že to boli tie prvotné informácie. No dobre, áno, takže... webináre, rozhovory. Čo najviac ľudí zaujíma, je, že čo vám vlastne bolo, lebo ja osobne, ja mám také otázky. A mne je toto, pomôže mi to, a mne je toto. Ľudia majú taký pocit, že každá choroba potrebuje iné riešenie. Tak vy ste mali toho hodne
Zuzka. Tak skúste vymenovať, ak sa tomu vôbec všetko dá vymenovať, že s čím všetkým ste si prešli a môžete, teda ak to není tajomstvo, povedať aspoň približne vek, hej, že aby si ľudia nemysleli, že takéto choroby trápia len starších ľudí. No, akurát o mesiac budem mať 48 rokov. A vlastne, jak som sa dostala k vám, tak v tom čase ma veľmi trápilo trávenie, hlavne hnačky, lebo bolenie brucha som mávala roky. Aj som to riešila cez gastroenterologickú ambulanciu, ale nepodarilo sa mi poriešiť. Tam akurát zistili intolerancie na krávskú bielkovinu, histamín, vajíčka, soju. Ale ja som mala veľmi pestrú stravu, tým, že ja mala som od 20 rokov ženské zápaly relatívne pravidelne. S tým, že už lekár nevedel, ako mi pomôcť, tak mi vymyslel liečbu, ktorú som potom aplikovala fakt asi aj 10 rokov. A bez nej som si nevedela predstaviť, že by som mala nejako fungovať, vôbec ísť niekde do vody, alebo niekde na dovolenku, alebo celkovo. No a takže to bol dôvod vlastne, prečo ja som menila životný štýl v priebehu tých rokov a hľadala si informácie, ako funguje telo, čo jesť, nutrične bohaté jedlá a podobne. No ale teda očividne mi to nepomáhalo. No a keď som bola mladšia, tak som mala pravidelne zápal močových ciest a ten som nemala 10 rokov. Ale pri tom, ako mi to trávenie v tom minulom roku 25 zlyhávalo, že už tak, že som fakt nevedela, že čo mám robiť, ja som ani v robote už nemohla fungovať, tak som z domu sa snažila robiť, bolo mi aj vyhovené z práce, no ale to netrvalo dlho, lebo som skončila s teplotou a so zápalom močových ciest. A to bol vlastne deň, kedy sme volali prvýkrát spolu a mali sme prvú konzultáciu. Ja som bola vtedy v teplotách 38 a antibiotickú liečbu som mala. No a to boli vlastne, toto sú také moje najviac, že čo som mala. A ešte v máji vlastne v roku 2025 som cez známu, ktorá sa venuje štítnej žláze, tak tam lebo ja som si krvné testy ja si dávam robiť asi 4-5 rokov a pravidelne, tak 2-krát do roka a ja som tam videla, že nemám úplne ideálne TSH, FT4, že mám nízku, FT3, jak by dal. A tá známa, čo sa venuje štítnej žľaze, tak tam mi hovorí, daj si urobiť protilátky na Hashimota. A ja ešte vravím sa, neblázni, ešte aj Hashimota budem nejakého mať. A ona vraví, čo by si mala, daj si ich urobiť. No samozrejme, že mi vyšli pozitívne aj anti-TPO, aj anti-TG. No, takže toto bola tá pridružená choroba, ale to nebolo to, čo som chcela riešiť z PKD. Pre mňa bolo veľmi dôležité poriešiť to trávenie. No a to sa podarilo. To je zaujímavé, že človek nemá nejaké podozrenie, že niečo môže mať so štítnou žľazou, ale na podnet niekoho iného, daj si to skontrolovať, sa dozvie, že niečo mu naozaj je a to je pomerne vážne ochorenie, hej, tá štítna žľaza, je to autoimunitné ochorenie. No, a tým, ako mi to vyšlo, ja som bola potom na endokrinológii, takže mi robili sono. No a vlastne tam sa zistilo, že mám štítnu žľazu už iba polovičnú. No a tým pádom som sa dozvedela, že toto ochorenie môže mať 10-15 rokov. No a diagnostikovala som si ho sama za vlastné peniaze, lebo naše zdravotníctvo nefunguje úplne ideálne, čo sa týka vlastne klasickej obvodnej ambulancie, že tieto testy sa robia. A čo mne je také ľúto, že to aspoň na gynekológii nerobia, lebo ja si myslím, že toto sú naozaj dosť dôležité údaje, ktoré by žena mala vedieť, lebo postihnutie vlastne toto autoimunitné ochorenie postihuje prevažne ženy, že z 10 pacientov to má 9 žien. Tak toto je fakt, že ľúto. Alebo dá sa to podchytiť. A tak sa spýtam, že boli nejaké také, nie že podozrenia alebo signály. Symptómy?
symptómy, hej, ktoré by mohli naznačovať to ochorenie, alebo teda ktoré by napríklad mohol všeobecne rozoznať? Ja som riešila už zhruba 4 roky nejaké veci, čo mi telo dávalo najavo, ale ja som nevedela, čo sa to týka. Ja aj napriek tomu, že som mala tie výsledky, ja som im nerozumela. A keď som sa aj pýtala niekoho, tak my máme nejaké referenčné hranice a ja som bola v tých referenčných hraniciach, tým pádom nebola možnosť nejako zistiť, že to ochorenie mám až na podnet tej známej, že daj si zistiť protilátky. No, ja som tak asi zo 4 roky cez Jaroslava Ľahkého, on sa venuje kvantovej biológii, mám od neho 2 knihy a on aj tieto testy tam odporúčal, ale tiež som nechápala stále, že prečo má byť táto hodnota do takejto hranice, aj keď v referenciách som. No a potom až neskôr mi to všetko podocvakávalo. No a tam mne napríklad, už teraz je to 4. zima, začali puchnúť na pravej ruke prsty. Ale tak, že som najskôr dostala taký ako exematický prejav na ruke, na prstoch, veľmi to svrbelo a ostali mi opuchnuté. No potom to v lete ustúpilo, lebo aj štítna žľaza o mnoho lepšie pracuje v lete, keď je veľa slniečka. A v zime, keď sme veľa zatvorení a predsa pozeráme do obrazoviek, modré svetlo a podobne, tak ona vtedy nepracuje tak, ako by mala a u mňa to bol signál, že je niečo v neporiadku, ale nevedela som, že to súvisí s tým Hashimotom. A túto zimu mám ich jemno pripuchnuté, lebo to mám zhruba už ak mi to začalo, tak už sa mi do normálu tie prsty nedostali, ale absolútne nemám brnenie v prstoch, lebo mi normálne neprekrvovalo v zime. Nemám ich červené a vôbec ten exematický prejav tam nebol. Takže aj toto je pre mňa signál, že tá štítna žľaza sa na PKD spamätala. Že je to lepšie o mnoho, ako to bolo predtým. A boli tam aj iné veci, len už si to tak nepamätám, že čo všetko súviselo s tou, lebo tých symptómov je naozaj pri Hashimote veľmi veľa. Ale tým, že mne sa to napravilo teraz, aj to trávenie, tak trávenie je alfa-omega celého fungovania tela. Takže mne tie symptómy jednotlivé postupne ustúpili. Takže ja som za to vďačná. Ak nás niekto pozerá s podozrením, alebo že by mal podozrenie na toto ochorenie, tak idem teraz vymenovať, čo všetko sa vám môže diať práve pri Hashimotovej tyroidíde, ak to dobre vyslovujem. Hashimotova tyreoiditída. Povieme si najčastejšie príznaky a pokiaľ by ste sa tam videli, tak potom môžete mi napísať a môžem vám odporučiť, že ktoré testy si spraviť. Takže ide o únavu, vyčerpanie a to aj keď stanete ráno, že už sa zobudzate unavení. Zimomrivosť, priberanie, často bez akejkoľvek zmeny, hej, čiže nič nezmeníte v stravovaní, nič nenavýšite, aj tak priberiete. Potom opuchy, to čo spomínala Zuzka, hej, ale aj môže opuchnúť tvár, očné viečka, prsty. Môžete sa potýkať so zápchou, spomaleným pulzom. No aj je tam aj tzv. Mozgová hmla, to znamená, že to myslenie vaše, ako keby ste mali také opozdené, také nepružné. No, toto sú metabolické príznaky, potom na koži môžete vidieť, že suchá je koža, drsná, padanie vlasov, najmä vonkajšia tretina obočia, lamavé nechty, hrubší hlas zrazu, aj že máte iný hlas a potom sa vám premení. Psychika, nervový systém, depresívna nálada, úzkosť, horšená koncentrácia, spomalené reakcie, hormonálne prejavy, nepravidelná menštruácia, silná menštruácia, problémy s otehotnením, znížené libido. Pardon. Ďalšie možné prejavy, bolesti svalov a klbov, pocit tlaku v krku, zväčšená štítna žľaza, struma. Hashimoto môže dlho prebiehať bez výrazných príznakov, čiže to, čo povedala Zuzka, že
idete na preventívnu prehliadku, dajme tomu, zmerajú vám síce TSH, ale máte ho v norme, čiže povedia vám, čo chcete, hej, nepotrebujete ďalšie dovyšetrenie, lebo TSH máte v norme. Nie? Asi tak? Tak Áno. je to? Áno, presne. No, keď ste to vymenovali, tak mala som ten opuch tváre. A ešte manželovi som v Vianoce 2023 hovorila, sme sa fotili a vravím, pozri sa, ja tam mám váhu 54 kg a ja tú tvár mám, ako keby ich mala 65 kg. No a to už boli vlastne, to Hashimoto u mňa už bolo prejavené a ono vlastne súvis aj tej autoimunity je, a čo hovoria? Takže ak máte jedno autoimunitné ochorenie, môžete ich mať ďalších 5. No a vlastne tam to trávenie bolo ďalšie autoimunitné ochorenie, ktoré sa mi v tom roku prejavilo. No a aké to bolo konkrétne ochorenie? No, ja keď som vlastne začala aj na PKD, ja som už zmenila gastroenterologickú ambulanciu, začala som chodiť do Bratislavy, no a tam mi už robili kolonoskopiu, no a tam mi vyšiel nešpecifický zápal, aj z biopsie, aj čo bolo vidieť v hrubom čreve, bolo vidno na viacerých miestach. No a potom, a tým, že pani doktorka buď Crohnová choroba, alebo ulcerózna kolititida. No ale nevyšlo mi to z biopsie, ale mala podozrenie na tú Crohnovú. A potom zase, keď som bola teraz naposledy, tak mi zase spomínala ulceróznu. A s tou pani jednou, čo som telefonovala na začiatku, tak ona mi vravela, že ona mala vlastne podľa toho, kde jej zobrali biopsiu, že buď mala to, alebo to. Ale na tejto strave PKD je to všetko zmizlo. Jasné. Keď môžem takú osobnú skúsenosť, tak u mňa to začalo celiakiou, to je tiež autoimunitné ochorenie, čo si myslím, že je veľmi podceňované. Ľudia to berú, tak tento človek nemôže jesť lepok, ale to je naozaj reálne autoimunitné ochorenie. To nie je len o to, že nemôže človek jesť lepok, aj to je už len... A za to, že neužíva celiatik žiadne lieky, tak sa to veľmi bagatelizuje. No a z celiakie je reumatoidná artritída, astma. Aj keď astma asi nie je autoimunitné ochorenie, ale povedala mi pani doktorka, keď som jej to oznámila, že mi zistili na alergoastmu, no povedala, 80% reumatikov má astmu. Takže má to súvis. Hej. No a čo mám aj v rodine, hej, tak potom je to spojené tiež s autoimunitným ochorením štítnej žľazy a napríklad plus alopécia, vypadanie úplne vlasov alebo teda celkové ochlpenia, hej, čiže aj obočie, hranice. Takže nie len jedno, hej, ako sme hovorili, ale vždycky keď sa to nerieši správne, keď sa to len potláča, tak je vysoká pravdepodobnosť ďalších náväzných autoimunitných ochorení. Vitiligo napríklad. Tiež na to nedávajú na začiatku lieky, lebo však to je len estetická záležitosť, ale veľmi často títo ľudia potom trpia ďalším autoimunitným ochorením. Alebo psoriáza, to je tiež. Psoriázou, áno, tiež. Presne tak. No dobre. Už sme sa asi bavili o tom, že čo ste vyskúšali iné, tak skúsme ešte povedať také čo možno nechcem povedať, že najnezmyselnejšie, ale možno čo považujete za také čudné teraz v tomto období, že ste vyskúšali na tú chorobu. Mám. Jedno, čo už hovorím, že duha na tanieri. To je, poviem to tak škaredo, ale je to bullshit. Takisto ako aj vláknina. Tieto dve veci mi absolútne už nedávajú zmysel, lebo som sa o to snažila fakt roky, že ja som mala tú duhu na tanieri. Hej, farebnosť, pestrosť jedál, byliniek, bielkoviny, ale aj v rámci nejakého toho liečenia sa, tak boli tinktúry, ja neviem, fakt na bylinnej báze. A my bývame tak, že
že pri lese, takže nebol problém hociaké bylinky si nazbierať a snažiť sa dostať do tej stravy. Ale veľakrát mi išlo hlavou, že ja mám na tom tanieri fakt, že všeličo možné. A že ako je možné, že tí, ktorí to nemajú, fungujú lepšie ako ja. Naozaj, toto mi išlo pár rokov v hlave, že vravím, jak je možné, že im tie tela fungujú a mne nie. No a jak som prešla na toto PKD, tak mi to otvorilo oči. A pre mňa to bolo teda fakt, zosypal sa mi domček z karát. Ja som predýchavala možno 2-3 týždne, že to, čo som si naštudovala, to, čo som aplikovala, že vlastne je pre mňa klamstvo. Môžem aj ja takú osobnú skúsenosť, keď som bola na tej makrobiotike a teraz sa mi to práve spája s tým jarným obdobím, že ja som na ten tanier, ja som si dávala divokú zeleninu, že tam je najviac tej síly, tak len čo zmizol sneh tu na Liptove, aj tu nás sa to drží dlho, tak dobre, že spod snehu som nešla vyhrabávať rôzne púpavy, také tie mladé, lebo šalát z púpavy treba spraviť kvôli sile, žihlavy, púčiky, sedmokrásky a ja už ani neviem, ale viem, že som bola taká dosť na toto vysadená a keďže ja som to ľúbila robiť. Mňa to aj bavilo. Aj také, viem, že je to burina, ale som to zbierala, že to je akože najzdravšia, alebo teda s najväčšou silou, že to má veľmi veľkú silu na organizmus bylinka. Viem, že my to vytrhávame ako burinu, alebo to hádžeme ku sliepkam. Ja viem, čo myslíte, ale tiež si spomenú, jak sa to volá. Také biele kvietočky malinké to má. Áno, nesmie sa to jesť, keď už to kvitne na bielo, mám dojem. Ale tie listy, že obsahujú veľa vitamínu C, hej? No, takže prešli sme aj od bylinkárstva. Teraz by ma zaujímalo, lebo väčšina ľudí akoby prehliada, že tá ich choroba bola dlhotrvajúca. Hej? A že aj keď ten prejav, ktorý mali, bol v tele ešte taký vo vnútri, že oni vlastne nič nemuseli cítiť, ale už v tom tele sa niečo dialo. A keď prejdú na túto stravu, tak čakajú, že to je ako tabletka, že začnú týždeň takto sa stravovať a že zrazu majú všetko v pohode. A väčšina aj to tak prezentuje, keď sa aj robia nejaké rozhovory. No a potom tí ľudia, ktorí to idú skúsiť, tak si myslia, že im to nefunguje, lebo veď ale hentá povedala, že za týždeň bolo dobre, no tak áno, bo väčšinou ako tie tráviace problémy zvyknú veľmi rýchlo ustúpiť, ale keď je to niečo, čo bolo dlhodobo, tak má to trošku iný priebeh, tak skúste, Zuzka, im vysvetliť, ako to bolo u vás. Áno, ja som na tejto strave od júna 2025, čiže je to už 7 mesiacov a stále sa dávam dokopy, stále to není ono. Aj viem, že to ešte potrvá, ale za mňa nie je dôvod prestať s touto stravou. Aj sa mi to ťažko vysvetľuje, keď sa ma niekto pýta, že už si napríklad, teraz som bola nedávno na rektoskopii kontrolnej a som v remisii, čo sa veľmi teším, aj biopsia vyšla, že bez absencie zápalu, takže som naozaj rada a tým pádom, keď sa ma niekto na to pýta, tak už začneš normálne jesť. A vravím, nie, ja nemôžem ani normálne ešte začať jesť, lebo ja mám iné veci, ktoré potrebujem doladiť, ale to je to, že vlastne na tej strave, keď sa telo začne opravovať, tak oni ešte povybiehajú nové symptómy, ktoré predtým nebolo vidieť a zrazu niečo príde. No ale ono je to o tom zaliečení celého toho tela. A ja to aj nováčikom, keď niekto začína, tiež tak vysvetľujem, že lebo ja som si postupne už tým prešla, takže už tie momenty aj takéto pucle mám poskladané. Je to o tom, že telo si vyberá samo, čo bude liečiť. Čiže nebudú to moje opuchnuté prsty ako prvé, nebude to možno štítna žľaza ako prvá, ale bude to niečo, čo je o mnoho dôležitejšie pre to telo na tej bunkovej úrovni a ono to potom vyzerá tak, že nič sa mi nedeje
a ľudia to vedia možno vzdať, ja neviem. Ja som to teda nevzdala. A vidím aj teraz, že momentálne som bola trošku vydesená, lebo mi začali padať vlasy dosť akože silno. A už je to 3. týždeň a teraz som si včera umývala hlavu a vlasy teda a nevypadali mi. Takže je to zase nejaký ozdravný proces, ale naozaj tá naša psychika je neuveriteľná. Tá hneď vystrája a robí si svoje príbehy. No a tak ono je to tak, že ako človek začne, tak nemôže očakávať naozaj, že do 2 týždňov, ale už môžem ja povedať, že mne behom týždňa mi zmizli ženské zápaly. To, jak ja som cítila diskomfort skoro dennodenne, tak ja do týždňa som nevedela, čo to je. A čo sa týka toho brucha a hnačiek, tak hnačky mi ustúpili tiež behom týždňa a bolenie brucha to bolo v takých ako keby vlnách, že zdalo sa, že dobre, potom to znova prišlo, zase bolo dobre, ale už to nebola tá bolesť, čo bola predtým, ako som zmenila tú stravu. A postupne, ono si to človek, ja to tiež tak mám v sebe, že keď robíme aj nejaké návyk sa stáva automaticky vtedy, keď už nemyslíme na to, že sa niečo učíme. A to isté aj pri týchto chorobách. Ako náhle vy pár dní nemyslíte na ten daný symptóm, to znamená, že už je preč. A ja som mala niekoľkokrát také momenty, že po týždni som si povedala, aha, mne už to nebolí. Aha, mne už toto není. Sice bolo niečo ďalšie, niečo nové, ale zase snažím sa tomu telu, aj tomu procesu celému dôverovať, lebo bez toho to nepôjde. Takže, a odovzdávam to Pánu Bohu celé, lebo on je ten, ktorý vlastne sa ku mne vrátil, keď ja tak poviem, alebo ja k nemu v rámci tohoto, čo sa mi udialo a som za to neskutočne vďačná, lebo vďaka mojej viere v celý ten náš vesmír, ako nám funguje, tak ja sa postupne zaliečujem a moja duša je o mnoho kľudnejšia, ako bola predtým. Joj, pamätám si na naše debaty o tom, že komu treba prenechať trápenie, alebo nie, že trápenie, ale to rozmýšľanie. Áno, tie myšlienky nechať tak. A pamätám si na to, že ako nerobiť scenáre, ktoré by sme chceli, aby naše telo podľa toho fungovalo, hej. Pamätám si. Áno, lebo ja som videla, že vy máte aj takúto konzultáciu ohľadom tej psychiky, tak ja už vlastne krátko na to, ako som s vami mala online prvé, tak ja som si dala aj túto konzultáciu s vami, lebo naozaj je to o tej psychike v prvom rade. Nie je to len o tých symptómoch, ale človek vlastne musí pochopiť, a je to veľmi ťažké si priznať, že je to o mne samej, že tá choroba prišla, alebo nie kvôli niekomu, ale jednoducho je to o tom, ako ja samu seba vnímam. Hej, že za tú chorobu, ono sa to povie ťažko, ale každý jeden z nás si môže sám. Nikto iný, len my sami. Tak aj trošku, ja by som ešte doplnila, že sami, ale zase nie každému sa dostanú tie správne informácie. Hej? Vieš, napríklad ja som tiež vlastne strašne dlho sa mi dostávali nesprávne informácie. Ja som skúšala, hej, prišla informácia, a nič mi nefungovalo. A potom zrejme, hej, niečo, je to moja cesta, alebo teda stále to je moja cesta. A prišiel moment, kedy mi mali prísť informácie o PKD a ten moment prišiel. A nie každému taký moment príde. No mne tiež prišiel. Hej, že, ale nie každému to môže prísť. Áno. Ale ja si myslím, že ten Pán Boh nám dáva do cesty tie možnosti, len je to o tom, že či my ich vnímame, počúvame a vieme sa za tým zastaviť, lebo ja si myslím, že či je to nejaká informácia cez internet, alebo vám niekto niečo povie, alebo už len ten vnútorný pocit, ktorý máme, že urob niečo inak, aj keď nevieme ako, ale vždy je tá možnosť a presne je to tá cesta, že vyskúšam 5 vecí, nefunguje, ale tým, že ja to budem stále skúšať,
tak príde nejaká tá informácia od niekoho. A ja rada aj posúvam tie Naše informácie. úsilie pod nebom bude odmenené. To je jedna Áno. vec. A druhá vec, čomu ja osobne verím, a veľmi dlho ešte som ani vtedy nevedela, čo je to porozumenie ľudské mysle, tak bolo, že čo hľadáš, ty hľada teba. Čiže keď ja niečo chcem nájsť, tak mne to príde. Len to chcenie nájsť niekto vôbec nemá. Áno, ale potom je to na ňom, že sa trápi. Hej. No dobre, takže poďme ďalej. No a máme tu na takú tému, ktorú máme veľmi často, to je chudnutie na tejto strave, ale teraz hovorím o nechcenom chudnutí. No, môžem tiež o tom rozprávať. Ako to bolo s vami? No ja som začínala, veď žena nemá hovoriť vek ani váhu, ale teda veď toto sú podľa mňa veľmi dôležité informácie, hlavne pre ženy, keď sa aj rozhodujú. Tak ja som začínala váhou nejakých 53,5 kg, 53 kg. A najnižšiu váhu, akú som dosiahla, bolo, že na váha mi ukazovala, že 44,9. Bolo to jedenkrát, ale je to, za mňa to je akože fakt také desivé číslo, že koľko to vážim. Ale tiež to sú veci, kedy človek by mal pochopiť, že prečo sa aj toto deje. Ja som si to vysvetľovala na začiatku, lebo ono není, že ja som schudla na túto váhu behom 2 týždňov alebo 2 mesiacov. Mne tú váhu ukázalo nedávno. Ja som ešte od kedy som začala vlastne na tejto strave, tak ja som mala váhu, ja neviem, 50 kg. Potom som išla na nejakých 47, asi vravím, že dobre. No ale doteraz sa mi nepodarilo nejak pribrať. A keď mi klesla teraz tá váha, tak ja keď mám tých 46 kg teraz, čo mám, tak ja viem, že je to v poriadku. Že toto je váha, ktorú moje telo akceptuje a keď mám začať pribrať, tak ono mi povie, kedy mám pribrať. Jednoducho stále sa vyživuje na tej bunkovej úrovni a tie stavebné látky potrebuje na tie bunky, nie na priberanie. Takže nie som už z toho vystrašená a nie je to dôvod, aby ja som niečo menila. Či pridala zeleninu, ovocie, sacharidy. Nie, lebo viem, že to nie je ešte momentálne potrebné. No a keď nebudeme pridávať jedlo, tak čo urobíme, aby nám svalová hmota pribudla? Keď nebudeme pridávať jedlo, no toto je môj problém, lebo ja som už aj skúšala pridávať naviac, aj bielkoviny, aj tuky, ale jednoducho to telo má vráti späť. Ono má určitú potrebu toho jedla, ktorá ho vyživuje. A to, čo je, keď jeme málo, tak zase nedávame dostatok stavebných materiálov. Ale keď jeme veľa, dostávam telo do stresu, zvýši sa mi kortizol a som tam, kde som bola. No a telo mi to dalo najavo, lebo ja som takto išla jednu dobu a telo mi to dalo najavo, že mne prestalo zasa tráviť, bolo mi tak ťažko, začala som sa v noci budiť, že zase som bola o 3:00 hore niekoľkokrát, no a ja som si dávala potom krvné testy robiť a tie mi ukázali, že mám veľa bielkovín v strave, veľa tukov v strave. Ja nemám, ak som prešla na tú stravu, tak na to, aby sa niekto pripravil tým, že klesne tá hmotnosť a telo je v stave zaliečenia, alebo teda tá choroba, keď tam je, tak telo sa nechce rozmnožovať, mne sa zastavila menštruácia, doteraz ju ešte nemám, ale to je to, že ja som nejaké 2-3 mesiace to telo dostávala ešte do stresu kvôli tomu, že veď môžem už jesť, ako by som chcela, čiže vyššie a aj priberem. A stal sa pravý opak. Čiže bola som viac v strese a ešte tá váha mi klesla. Takže vôbec to nie je o tom, že koľko. Máme presne nastavené. Ja sa snažím odporúčať klientom začať cvičiť, pretože tá svalová hmota, či je také stravovanie, alebo onaké, to je úplne jedno, aké stravovanie človek má,
tak zvyšovanie hmotnosti, zdravé zvyšovanie hmotnosti nie je o naberaní tuku, ale o zvyšovaní svalovej hmoty. A to znamená, keď je človek zaliečený, aj ak mám použiť toto slovo, tak by mal pocítiť zvýšenie energie a to zvýšenie energie môže využiť na to, že začne tie svaly používať a vlastne tým sa zvýši jeho svalová hmota a zvýši sa zároveň aj jeho hmotnosť. Aj neskôr, lebo to, že ja si vymyslím, tak budem viacej jesť, tak keď budem viacej jesť, budem viacej vládať, to nie je správna rovnica a ani vám sa neosvedčila, hej, začať viacej jesť, budem viacej vládať. Skôr to bolo opačne, že ešte človek, alebo to telo ešte menej vládalo, keď začal viacej jesť. No, takže to je taká moja rovnica na... Ja sa aj snažím cvičiť tak vlastnou váhou, čiže ja aj bola som teraz na InBody meraní a ja akože svaly a kostru mám akože dobré číslo, len tuky mám strašne nízke, to keď zbadali, tak ja neviem, či vôbec videli s tým percentom vôbec nejakú ženu, ako mne to vyšlo. No ale ja neviem. No, ja som sa vtedy nebola vážiť tiež, keď som bola na tom na tých 47 kg ja som mala. A nebola som sa odvážiť na InBody, no mala som ísť, ale určite by som tam mala menej toho tuku, ako zvykne mať priemer, alebo ako zvyknú mať ženy. Ženy by mali mať okolo 20% tuku. No, ja som mala menej, ako majú muži vo tej forme, keď chodia na súťaže. No dobre, keď sme mali tie krvné testy, Zuzka, môžem vašu tabuľku áno, zazdieľať. Ale budete si k tomu robiť komentár, hej? Lebo ja celkom neviem. Takže ja to nazdielam. No ja mám rada čísla, lebo ja som technický typ, čiže ja si všetko tak analyzujem. Takže tu som dala merania. Ideme prvý riadok, hej? A budem takto. Áno. Čiže čo znamená anti-TG pre ostatných? No, to sú vlastne tie prvé dva riadky, sú tie protilátky pri Hashimote, ochorení. A vlastne čiže toto je máj 2026, hej? Áno. Tam v tej druhej jún sú aj vlastne hodnoty, že pokiaľ sa to má nachádzať, čiže tá prvá je do 4,1 a druhá je do 5,6. No ja som mala 21,2 a 14. TSH som mala 2,92 a tam je hodnota referenčná od 0,35 do 4,94, čiže tam som akože v norme. To nikto neriešil. A čo sa týka FT4, tak tam ju mám 10, niečo, ale tiež je to akože v norme. Ale to už poukazuje na to, že moja štítna žľaza nepracovala, ako by už mala. A FT3 aj tým pádom nízučko tiež, lebo z tej T4 sa robí T3. No a potom som bola... Pozerám tie referenčné, tá FT3 by akože podľa noriem bola v poriadku. Či zle to pozerám? Áno, ale je to... Už viem, že má to byť zhruba v polovici a T4 by mala byť zhruba v 3/4. No a už je veľmi nízka, čiže obidve tie hodnoty sú nízke, čiže tá štítna žľaza nepracovala ako má. No a potom Čiže tuto v júni sme začali spolupracovať. Áno. Ja mám dvoje hodnoty, lebo ten prvý riadok, ten prvý stĺpiec je ten, čo som si platila ja, krvné testy. A potom som bola asi týždeň na to u pani doktorky, čiže to sú výsledky od pani lekárky. No a to bol začiatok júna a na konci júna som začala robiť PKD. A v auguste som si dávala ja robiť nejaké vyšetrenia. A tam už poukazuje TSH, že jemnúčko sa znížilo, čo je dobré. Ono by malo byť práve že nižšie ako vyššie. Ale tie ostatné hodnoty poklesli. Ale to už som sa aj dopytovala, aj našla som aj na internete cez známu mi posielala YouTube,
že keď človek je na PKD, je vlastne v ketóze, tak telo vtedy nepotrebuje FT3. Aj T4 sa znižuje. Takže za ľudí, ktorí sú v ketóze, platia úplne iné pravidlá pre FT3 a FT4. Ale TSH... Keď tu máme T4 nižšiu, ako sú referenčné hodnoty, je to v poriadku? Je to v poriadku. Áno, lebo to telo vypína potrebu týchto hormónov. Ale TSH je aj tak toto dôležité, ale to mi pekne klesá. Pre mňa bolo zaujímavé, keď ste mi poslali výsledky práve tých protilátok, lebo povedzme trošku viacej o tých, čo znamenajú tie protilátky, alebo poviete vy, či ja mám... No, jak to nepomýlim, tak vlastné telo bojuje proti štítnej žláze. Ono označuje nejakým spôsobom receptory, tam dáva a tie protilátky vlastne, čo je označené, zničia. Hej? To je tá autoimunita. Že telo bojuje proti vlastným bunkám. No a vlastne tu už je krásne, už je krásne viditeľné, že po tej našej našom monitoringu v septembri už protilátky proti štítnej žláze klesli na 0,51. Hej. To bol iný labák, tak tam sú trošku iné referencie, iné čísla, ale podľa tých referencií je vidno, že som bola už s protilátkami v norme. Hej, lebo protilátky sú od 0,0 do 1. Čiže sme na poriadku, ako sa vraví. Pri obidvoch. Lebo stáva sa, že niekto má len jedny protilátky vyššie. Hej, ja som mala obidvoje a obidvoje mi pekne klesli. Áno, a tu je tá druhá, je 0,64 a zase sme v norme, čiže super vec. TSH išlo na 1,35. Hej, aj keď je to podľa našich lapákov v norme, ale pre nás je, alebo pre ľudí, ktorí majú problémy so štítnou žľazou, je lepšie, keď je to k spodnej hranici dole. Už jak si naozaj nejaká žena vidí, že má už nad 2, do tej 2 si myslím, že je to také, že ešte priateľné, ale už nad 2, keď vidí, už by mala rozmýšľať nad tým, že dať si urobiť aj ďalšie. Urobiť aj tie protilátky, tie anti-TG a anti-TPO. A to naozaj, ja som sa aj so svojou obvodnou o tom rozprávala, že keď ona vidí aj to TSH, že je v norme, ona nemôže poslať na endokrinológiu ženu. A už sa jej stalo, že keď aj poslala, tak lekárka ju odmietla vyšetriť, že je v poriadku, že nemá tam tieto hodnoty zle. No, takže lepšie je si to zaplatiť. Mne sa presne stalo, teraz som bola na preventívnej prehliadke a pýtala som si jedno vyšetrenie, nebudem teraz konkretizovať, není to nejaké dôležité. No a s tým môjim všeobecným lekárom si týkam, tak mi hovorí, no a čo ti tam mám napísať? Že prečo ťa tam posielam? A ja hovorím, no veď preventívna prehliadka. No ale že to mi neuznajú. Áno, neuznajú, no. To by muselo niečo ja už mám svoj vek, tak asi môžem ísť na takéto vyšetrenie, nie pre milosť. No nie, no to keby si mala nejaké problémy, tak áno, tak tam napíšem, že ťa posielam z toho a z toho dôvodu na toto vyšetrenie. Ale keďže nemáš také problémy tohto typu, tak ťa tam nemôžem poslať v rámci preventívnej prehliadky. Áno, oni musia mať nejaký podklad na základe čoho. Aby si to oni vedeli obhájiť, keby náhodou, že s poisťovňou nezisťovali. Hej. No, poviem ešte k tomuto, keď už sa bavíme o týchto záležitostiach, tak vrátime sa naspäť. No a kto by si chcel dať sám pre seba urobiť rôzne krvné testy, ktoré treba môže prediskutovať aj so mnou, že mi napíše, tak ja osobne mám dobrú skúsenosť v nemocnici na hematológii, tam sa objednám, zaplatím si to a dostanem aj výklad patričný k tomu, že no a potom mi pani doktorka povie aj, čo znamenajú tie výsledky. Tak ja mám akože v tomto dobrú skúsenosť, čo sa týka, keď si to človek zaplatí. Nie sú tie testy až také drahé, ale niektoré typy
napríklad, ja neviem, vitamín D, vitamín A sú pomerne drahé položky. Ale keď poviem tej pani doktorke, že no toto koľko stojí, tak ona mi povie a ja sa podľa toho aj rozhodnem, že či naozaj to potrebujem, taký druh vyšetrenia. Tieto protilátky, keď chcete si dať, tak vlastne na kompletku TSH, FT4, FT3, anti-TPO a anti-TG v Synlabe vychádza asi 75 €. Tak to je dosť. Ja som si to Dnes dávala tie pred protilátky 2 vyjdú rokmi, 12,90. ale neviem, koľko som to platila, už si nepamätám, alebo 2 roky dozadu, lebo stále mi štítna žľaza potrebuje sacharidy, tak som nahnevala, som si povedala, dobre, tak idem na to. Je to zverejnené akože aj na Facebooku tie moje výsledky a stále, to nestačí len TSH, no tak dala som si to urobiť komplet tiež, aj tieto protilátky, ale fakt si už nepamätám, ale bolo to asi lacnejšie a teraz to asi aj zodvihli. Dobre, takže dostávame sa trošku ďalej, už sme teda riadne pokročili, 45 minút rozprávame, takže na záver, aký tip dáte ľuďom, keď idete mimo domu, lebo doma človek sa s týmto stravovaním nemá problém, ale väčšinou, keď človek ide mimo domu, že čo si beriete so sebou? Na jeden deň tak sa najem väčšinou ráno o 7, lebo to je veľmi rýchla príprava tohto jedla a keď odchádzam, tak beriem so sebou, ja si zaváram jedlo. Čiže ja mám poháriky v chladničke s tým množstvom mäska, ktoré mám zjesť v tej jednej porcii a tuk si navážim do malého skleneného pohárika. A takýmto spôsobom niekde cestujem. A keď idem aj na dlhšie, tak jednoducho beriem so sebou podľa toho, na koľko dní idem. Ja som bola na jeseň na 12 dní na Lanzarote, no a tam som si normálne brala mrázené mäso, vnútornosti a špík, ale to som si urobila normálne ako paštetu. Som si to vymixovala, dala do malých pohárkov, to množstvo, ktoré treba a pozavárala a normálne 12 dní som otvárala a vedela som, že za tých 12 dní mám tých 5-6 pohárikov zjesť, tak to som si neprevažovala, to som dávala takú doka. No a keď niekde prídem a že som takto nadlhšie, tak ja mám to mäso so sebou skôr takéto zamrazené, aj v tých nejakých pohároch pozaváraných, ale ja veľmi rada nakupujem potraviny. Hej, mne toto chýba napríklad, keď už som iba na tomto mäse, lebo ja som rada v tých regáloch, tak idem si zase zmapovať situáciu, aká je s mäsom v okolí. No a potom už vidím, že nepotrebujem toho jedla toľko, lebo všade sa dá niečo kúpiť. A dá sa aj rozumne, že bez tých konzervantov a dusitánov a podobne, len človek musí hľadať. No dobre, Zuzka, tak blížime sa k záveru. Skúste ešte na záver buď niečo, čo som sa nespýtala a chceli by ste povedať, alebo niečo, čo by ste chceli dať do eteru ako odkaz pre iných možno? No, ja ani neviem, čo tak, len viem, že táto strava ma zachránila a vidím, že stále to liečenie vo mne prebieha. Snažím sa byť trpezlivá a momentálne aj nápomocnám ženám, ktoré touto cestou si teraz prechádzajú, že sú na začiatku a sú z toho naozaj také vystrašené a nedôverujú tomu procesu, lebo naozaj tie stavy prvé dni alebo prvé tie týždne nie sú najjednoduchšie a tam tá podpora z okolia je veľmi komplikovaná, lebo nechápu, že prečo človek do toho ide, čo je vôbec za tým a zo začiatku ani my nechápeme najskôr. Hej? Ja sa stále testujem, ja si stále pozerám glukózu, ketóny, aj skúšam experimentovať, hej, že niečo pridám, že čo to spraví. Ale nejdem, mám také svoje neduhy, ktorých sa ťažko niekedy vzdávam, ale to telo mi povie. Teraz je to OK, teraz to není OK, no a snažím sa ho počúvať. Takže ono, ak niekto nad tým rozmýšľa, ja som išla veľmi
jak by som povedala, hneď na to mäso a tuk, lebo mne to telo iné nepríjmalo. Ťažké to je pre tých, ktorí jedia naozaj že sacharidovo a potrebujú to telo prestaviť. No a ja si myslím, že je to aj tým, že niekto to zvláda ľahšie, niekto horšie, že v akom stave to telo je. Ak je v tom lepšom, tak tá rýchlosť toho prispôsobenia aj vôbec dostať sa do tej ketózy je jednoduchšia ako takého, kto má tie vnútorné problémy, tie autoimunitné, o ktorých ani nevie. Lebo ono vlastne, ako to prepína sa do tej ketózy, tak to telo veľmi, teraz to tak nazvem, že bojuje proti tej ketóze. Ja si myslím, akože v tej hlave, že to bojuje, že nie, ty nechod do toho, lebo pozri sa, ja ti urobím toto zle a tamto zle. Ale to je ten stav, čo treba vydržať, lebo tie bunky mitochondrie sa prepínajú. A oni vlastne púšťajú ten alarm cez tie myšlienky, že stopni to. Ale keď to naozaj človek vydrží, tak príde veľká úľava. Veľká úľava a ja si neviem teraz predstaviť, že by som mala si dať na tanier niečo iné. Mala som teraz napríklad, bola popolcová streda, prísny pôst, tak som si dala rybu. Tešila som sa na tú rybu. Dala som si trešťu pečen, že aby boli tuky, že veď potom sa premerám. No ja som to jedla a ja si vravím, normálne mi hlavou vyšlo, ja sa teším zajtra na vôňu toho mäsa a chuť toho mäsa. A prepni sa aj tie zmysly sa normálne zmenia. Už to telo si to pýta, mne to vonia, mne to chutí. Ja by som to kedysi až v takejto miere, no priznám sa, som mäso jedávala, ale nie toľko. O mnoho menej. A teraz mne to jednoducho vonia. No. Tak to má byť, aj keď je človek hladný, má jesť to, čo tie bunky vlastne potrebujú. Išli mi hlavou nejaké myšlienky, keď ste hovorili tie posledné vety, ale teraz už fakt neviem, o čo by som ešte doplnila toto video. Super, ďakujem. Ešte možno by som takú záľudnú otázku, že ako hodnotíte ten mentoring môj? Veľmi pozitívne, lebo veľa vecí, ktoré prichádzali postupne, tak ste mi vedeli vysvetliť a ste celú dobu nápomocná. Naozaj, lebo ja tým, že človek ide cez tie myšlienky, ja som veľmi emotívna a občas musím predýchať, tak mne pomôže a veľmi mi pomáha, že môžem to posunúť ďalej, ten môj strach. A tým, že ja vám napíšem, že čo sa mi deje, tak vy mi viete potom tak s ľahkosťou odpovedať, čo ma ukludní, ako aj pri tých vlasoch teraz naposledy, že fakt ako to nie je príjemná skúsenosť. A som rada, že máme toto rozprávanie až po tých 3 týždňoch, keď môžem povedať, že sa mi to zastavilo. Vidím, že začínajú rásť nové vlasy. Takže je to fajn. No, a ja verím, že sa môžem na vás obrátiť aj do budúcnosti. Ďakujem. Ja som chcela, preto som to ako vytiahla, lebo chcela som povedať, že v palomedicíne napríklad neexistuje také niečo ako dotazovať sa, prečo takto niečo funguje, prečo mne to funguje inak, prečo sa mi deje toto. Tam jednoducho nejdú do vysvetľovania. Tam vlastne si zaplatíte ten follow-up a povedia, robte, čo máte robiť. A mne to tam veľmi chýbalo. A samozrejme, že mám klientov, ktorých to nezaujíma, ktorých zaujíma len to, že čo majú robiť, aby sa vyliečili, ale mám klientov, ktorých zaujíma aj práve to, že ako to v tom tele prebieha, čo sa tam deje, prečo tie mitochondrie nechcú zo začiatku napríklad vyrábať energiu z tuku. No, keď to mám dať do takej jednoduchej polohy, to je ako, viete, keď naučíte malého psíka spávať u seba v posteli a teraz ho dáte z ničoho nič, z jedného dňa na druhý ho dáte niekde do chodby, do nejakého pelechu, no tak to nebude, že jednu noc vám tam bude kvíliť. To bude viac dní, kým si zvykne, že už není vo vašej posteli. A to je presne aj s tým cukrom. My keď odstavíme to telo
tie bunky od toho cukru, tak sa budú brániť, lebo ten cukor bol pre nich zvyk, totálny zvyk a jednoduchá forma výroby energie. Keď zrazu ponúknete tým bunkám tuk, tak ho nebudú chcieť, lebo nie sú zvyknuté. Samozrejme, že tí ľudia, ktorí aj predtým fungovali na nejakých pôstoch, alebo my, keď sme napríklad s manželom chodili na turistiku, my sme si nič nebrávali do batova. My sme proste išli na 8 hodín, alebo ja neviem, na 10 hodín na turistiku, vrátili sme sa domov, ale za normálne, hej, nie v tomto režime PKD. A najedli sme sa až doma, lebo proste sme si povedali, že to telo nám, máme dosť zásob v tele, tak nepotrebujeme nosiť ešte zásoby na chrbte. Čiže vybehli sme tam, zistili sme, že ešte sa nám páči, išli sme ďalej. A keď sme sa vrátili domov, tak sme zistili, že sme 10 hodín nejedli. Čiže to telo išlo aj zo zásob. Ale niektorí ľudia, a hlavne v dnešnej dobe, tejto konzumnej dobe, dávajú do tela každé 2-3 hodiny nejaké jedlo, čiže tam vzniká taká pohodlnosť pre tie bunky, že oni vlastne stále majú k dispozícii čo? Na tú výrobu energie. A ten akoby nie že spätný chod, ale to využitie tých zásob, tam k tomu vôbec nedochádza, hej, za celý, ja neviem, možno 30 rokov alebo koľko. No, takže aj deti sú také, že oni vám povedia, nechcem jesť, hej, a potom až prídu večer domov, aspoň my, keď sme chodili tak na behačku, sme to volali, sme odišli z domu po raňajkách, vrátili sme sa večer, no kto nám medzi tým dal jesť? No nikto, ale jednoducho sme boli aj hladní, ale priorita bolo, že sme behali vonku. No a najedli sme sa až potom. Teraz to tak není. Dneska boli sme sa korčulovať s vnúčatami a mamička jedna kričí, Starka, vyber nám také keksíky, lebo už glukóza klesá. Tak to som ešte nepočula. Aby deťom klesala glukóza na korčuliach. No. Ja som na sebe tiež, ja som bola dlhodobo že na nízkosacharidovej, to som si vždy myslela, že som na nízkosacharidovej, ale vlastne tam si treba uvedomiť, že ono v mliečnych výrobkoch sa veľa nachádza, takisto aj v zelenine. A ja som ľúbila napríklad kokosové mlieko, no tam je tiež hodne sacharidov, alebo človek ide teraz mám tak otestované, že ja milujem horkú čokoládu, akože toto je pre mňa, hej, že taký ten level, že nedať si ju, tak dlho som vydržala na tomto PKD, ale všimla som si, že keď som si dala, že 100%, neskutočne mi stúpajú ketóny, čiže musím dávať pozor, aby som to neprehnala, že keď si náhodou dám. A 70% už obsahuje nejaký cukor a to mi normálne stupne glukóza a klesajú ketóny. A toto som chcela povedať, že mne puchnú klby z čokolády. No, mne našťastie akože nie, ale je možné ja tam v tej tabuľke bolo, že mne znova vystúpili protilátky na Hashimota v decembri a táto strava je úplne bez rastlinnej stravy. Úplne. A tu ide o to, že človek už keď si dá tú kávu, hej, to už je rastlina. A ja som na tej dovolenke, keď som bola, tak som si prvýkrát dopriala čokoládu od Mája, ale to ja som už potom akože prehnala. Hej, to ma už aj brucho bolelo, aj všetko. Ale tam si myslím, že okrem toho, že teda človek je menej na tom slnku, že už to mohlo mať ten vplyv na to, že už tomu telu som nejak ublížila. Že bola tam pridaná nejaká zložka, ktorú ešte tým, že to črevo nebolo zaliečené, znova urobilo nejakú tú kalamitu v tom tele. Taký podnet na ten autoimunitný, áno. na tú reakciu a znova vlastne sa tam to ukázalo na tých protilátkach. To keď vidíte, tam v decembri som mala jednu tú hodnotu a tá už bola vystúpená. Takže tu môžeme akurát povedať, že... Tu sme mali 0,51 a tu už bolo 11,4. Áno, a keď som mala v tom máji, tak tá bola 21,2. Už nešla tak vysoko, ale už bola vystúpená. Čiže na to si ešte musím dávať akože pozor, že nie je to v poriadku. Ja z tých
materiálov, ktoré som mala od PKD, tak ja som pochopila, že my, čo máme autoimunitné ochorenie, tak nie, že neexistuje návrat, to nechcem povedať, ale jednoducho oni majú na to Tie symptómy sa veľmi vedia znova objaviť, no. Ono predsa... taký výraz, no. No ja mám ten svoj vek, aký mám, čiže toto není, ja vám poviem, že ja tie ženské zápaly mám zhruba od 20 rokov. A v 47-čke ja to poviem, že mi telo skolabovalo. No tak koľko budem čakať teraz, ako sa mi napraví? No isto nie je 2 týždne. Čiže ja počítam, že ďalší rok ešte minimálne, ale čo sa týka tejto stravy aj samostatnej ketózy, tak ja som povedala, že ja pôjdem na tom aj v lete, budem sa premeriavať. Možno to nebude úplne 100%, ale zimu budem jednoznačne znova držať v ketóze. Lebo v tých hraniciach, ktoré sú liečebné, netreba to preháňať ani s tými tukmi, ani so všetkým, lebo to telo sa dostáva do stresu a to je vec, ktorú ja sa vlastne učím pochopiť. Ja nie som typ, ktorý mu stačí iba toto povedať, toto robte, ja to potrebujem vidieť v číslach. A ja neviem fungovať, ako niekto povie, že ja už nič nemeriam, ja už nič nevážim, lenže ja neviem, čo to telo robí. Keď ja uvidím, že možno, keď už bude naozaj zaliečené a že budem môcť aj vyššie jedlá prijať kvôli tomu, že budem mať vyššie pohybu, už budem vedieť pribrať, hej, nabehne mi menštruácia, pre mňa toto bude signál, že to telo je už ako tak zaliečené, lebo to nikdy nevidíme donútra, že čo sa deje a že možno už budem môcť niečo meniť. Ale čo sa týka výživy buniek, tak naozaj podľa mňa nie je nič iné ako mäso, vnútornosti a ten tuk je dôležitý pre to ďalšie fungovanie toho tela, ako vyživiť tie bunky a vôbec, aby vznikali nové, aby sa vedeli opraviť. Tak bez toho to inak nejde. Takže toto je dôvod, prečo byť na tejto strave, aby to telo fungovalo ako má a bolo vyživené. Ale mám dobrú správu, hej, aby zase si ľudia nemysleli, že treba 7 mesiacov merať. Existuje, že to telo sa dostane do tej pohody skôr a už netreba potom tie ketóny merať a ani vážiť si. Hej, vždycky je to individuálne. Niektorí ľudia majú už vlastne od začiatku takú schopnosť odhadnúť. Aj odhadnúť, aj to telo im napríklad dá spätnú väzbu. Ja osobne, keď prekročím množstva, tak ja mám hneď hnačku. Čiže mne to dá to telo najavo, že na čo by som ja jedla viacej, ja by som skončila na No mne tie hnačky úplne prestali. Ja môžem zjesť aj prvý tuk, aj viacej tuku, už vôbec nemám hnačku. No ja keď preženiem aj bielkoviny. Ale ja cítim, že mi vystúpi, teraz som tak na tým uvažovala, že cítim, že mi vystúpia ketóny. Normálne mi ostane také ako zmrazené to telo, alebo taký zvláštny pocit mám, že je toho viac ako treba. Ale veľmi mi pomôže zase pohyb. Že idem sa prejsť na prechádzku a ešte dodám, k tomu ešte dodám, že ľudia, čo sú na tejto strave, majú oveľa lepšie pozorovacie schopnosti, čo robí to telo svoje, alebo ich telo, že vedia, nemajú len nejaký pocit, že mám chuť na niečo a nevedia, čo to je, alebo z čoho tá chuť vyplynie, ale majú oveľa lepšie tú spätnú väzbu svojho tela, vedia rozlíšiť, že čo vlastne potrebuje a čo chce, alebo teda čo nechce. Nie sú tam tie chute. Áno. Je pravda, že vôbec sú tam nie tie chute, že mám chuť na niečo extra, alebo sladké, alebo ovocie, ale naozaj je tam to, že potrebujem, aj teraz som mala včera, normálne som jedla 3 krát. Niekedy mi stačí raz, ale včera a som si premerala 2-krát glukózu a naozaj som mala zníženú a ten prirodzený hlad, ktorý prišiel, mi toto číslo potvrdilo, že nie je na tom nič zlé, keď si v ten deň dám aj 3 jedlá. Ale potom zase príde deň, kedy to telo si to nepýta a nedám si. Čiže oveľa lepšia citlivosť na potrebu toho jedenia. No dobre, tak ak už teda z mojej strany vyčerpala som všetky otázky, ak z vašej strany, že ak
niečo ešte odovzdať ste chceli, tak máme šancu, alebo Nie. už to všetko sme vyčerpali? Ja len, ak máte nejaké teda zdravotné problémy, tak vyskúšajte to. Pripravte sa na to, že je to dosť taká trnistá cesta, ale ak sa rozhodnete ísť na PKD, tak oslovte Moniku, lebo ona vás touto trnistou cestou veľmi pekne prevedie. Dobre, ďakujem teda, Zuzka, za fakt hodnotné informácie a hodnotný rozhovor. Dozvedela som sa možno aj niečo, čo som predtým ani netušila. Ale ja vždycky, keď s niekým rozprávam, tak mňa to ešte tiež obohatí, aj napriek tomu, že už sme boli v kontakte dlhšie, ale vždycky dostanem ešte nejakú informáciu, o ktorej začnem potom rozmýšľať. A dostane sa k niekde hlbšie. To je super. Tak ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne.